supy. Aďo. No poďme. OK. Ahojte, vítam z nového videa. Dobre. Toto je najhorší bonus? Hej. Z tých troch? A môže niečo jednu za mňa. Dobre. Možno vypnem z hudbu, aby ak tak budeš to byť video, chlapi. Poďme, Holkin. Chlapské bonusy, 8000 doláčový bonus, sanda, bonus opening, chlapi, sú tu nejaké super bonusy, keď tu všetko sú takto nanášavení. A trošku máš trasy, už potrebujem, kamo, vidíte ten big win. No, potrebujem Valdy dopredu, aby tu bol full line na trošku. A nemáme radi, no. Poriadne plné. Čo si kokot? No, málo. Last pin potrebujem nejaký, aspoň Wildovú way, alebo nejaké premiums. Do piče. Prečo tak málo? Píšte teraz určite vaše predictions, to bude najbližšie k tomu, koľko bude na konci. Akože tohto bonus huntu nie na konci streamu, lebo to je jasné, že bude 100 000 na konci streamu, to akože, to nemusíte chalani písať, že to je proste tutovka ako kot. Takže pôdka. 2,5. A musíte mať odber, ak nemáte mať odber na tomto YouTube, tak proste letíte. Proste nechápem, niektorí ľudia nemajú kúkajú na kikovi, hrajú proste giveaway a nemajú follow tam, alebo takto. Chalani, máte odber, aspoň kúsok, nie? Názor? No, dobre, poďme. Black and gold. No dúfam, že bude viacej tých goldov ako tých black. Čo sa smeje, gač? Myslím, lebo týchto gold proste, akože týchto políčok. No, 50x! Čo? 50, aha. Ja vlastne ty máš... Ne, delay 3 minúty. Ty kokot. To máš stielko. O, 50! 70. Mini? Treba aspoň? Je to nie, mini je. Á, to za 100. Á, dobré. Vezmem si 100. Keby trafil max, dal si 60k, šlo by? Málo. Ešte taký tos. Jo, 222, no. Mid. Ja máš rád, keď ti žena hladká Gatesa. Hej. Sledáš si za fullscreen versus názor? Kamaráde, keby dá. Už si raz dostal, nie? Som dal vtedy. A to nemám maximum. Hej, no. Nechápam. Jak fungujú hentie červené vodopády, čo to je? Tak ono ti to random dá, proste je ako keby tu dole, na ktorom riadku, tak vieš, tak sa dá a dá ti random multi, no. A tie zelené bets, ako keby ti dajú multi na všetko, aj na tie vodopády, aj na tieto, proste aj na tie, kokotiny. 300, no. Vydá 500x, lebo aj 500x normálne ide dať. Ok, 100k, full line, no. 166, tam dá. Poďme ešte nejaký trefa. No, do pekla. Nemoc je zle. Tak nič extra, no. Málo. Detská porcia. A keby to dá fullscreen týchto vodopádov, akože versusov, tak to by bolo chlapské, no. Á, tak 656, nie je zle, aspoň dačo, chlapi. Dobre, poďme. Lokin. Seriózne teraz, chlapi, teraz kurva fakt, že seriózne všetci, Lokin. Potrebujem fakt, že konečne nejaký dobrý win. Dobre, modrý na prvú, sú premiovky, to bude tak 100, 50. No, to... OK, 1-1, poďme. Nech to tak ide ďalej a... Dobre. No treba trafiť, ale... Friendly fire, kamaráde. No. To by bolo dosť dobré celkom ešte. Dobre. Máme ešte jedna rýchla modrá, alebo double červený? Modrá, rýchla, kam modrá, poď, modrá. Trik, hocičo. Čo? Bait. Tak pošlo. Toto je taký zaujímavý slod ináč. Vyfajčím ťa zjam. Ak nie si ty kokot trojzubací Jožka, tak nechcem, no. Fakt, že nie. Bo tie proste podľa mňa nevedia najväčšie, vieš, že ťa nekúšujú, že proste iba idú. Ty kokot... Okej. Poďme ešte tie blesky, ako nie je to zlý setup zase na tie blesky, vieš. Okej. Potrebujeme viacej bleskov jebnať. Alebo blesky Wildy, no. Je trošku base game.
Ale no, decfin je kokot. Bolo treba kámo tie coiny, no, buchnúť. Nejaké diamantíky, alebo takto, vieš. Coiny, prosím ťa? To pekla 3 spiny, pomáha sporaz coiny, nie? Nejaké pot, niečo tak. Čo? Prosím. No tak to, last spin. No! Tak toto kámo bol normálne čistý scam. Ty kokot. Nie, že ty... A bonus, super bonus, nice. To sme mohli možno si nechať nakoniec, nie, tieto superáče, či? Necháme si to nakoniec, chlapi, tie superáče. Ne? Postupne zhora dole, nie? No dobre, tak poďme, lock-in. Potrebujeme nejaký oný. OK, retrik piva, retrik piva. Ajajaj. Pijem pivo a hodím si kokot. Škoda Jackov. Kde si nie sú? Jacky hore? Nice! Dobrý hit, Siri. Dobre, pod zlatý. Pod je 5, 5. S čím s multim? Treba nejaký gold coin a nejaký clovers, no. Škoda, že to nie je tá zlatá, ale tak môže dať okolo. No, počkaj, 5, 4, nebuď kokot. Dobre, okej. Not bad, chlapi. To je 2K. Bang! A máme ešte 9 spinov. To jednu duhu dá, nie, ešte Maxo, povedz. To ešte jednu duhu dá. LGBT. Kámo, to mi jedna duha. Nie, duha. Dorož. GG. Dosť, no. Ahojte chalani, ak ste ešte nepostredali, tak na Discorde rozdávam cez 20 000 doláčov každý mesiac pre mojich hráčov, pre viac infa a 100 free spinov za $1. Joinite discord.gg lomitko otocky alebo kúknite stránku zjanverewards.com. Plus, kamoško. Pekne, no akože bol to zase super bonus, vieš, nie ani taký double up. Okej. Potrebujem... Piče! Kto tu je? No okej, hit. Potrebujeme proste tie valdy, no full screen valdo, alebo tak 3-4 valdy. Chlapské, okej, máme level upnuté ďalej. To je dobré, no. 5x minimum, ešte jeden keby dá hit, 10x minimum je fajn. Kurva, jak si to je nakonec. Teraz, nice, citlu. Okej. Dobre, 10x minimum, to teraz potrebujeme tak 3 valdíky, keby šlo. To by bol top. Šlo by? Tak piči. A to ne. Valdíky? No! Chlapské také? No pôjde ešte last spin trefa dáka. Last spin trefa. No! Toriči! To čo bol za skript? Málo! Ja ty máš úplne nejaký virty kokodona. Tieto. Maxin coin by trebal teraz. Tebe dám max A nehovorím nič. Čakaj, mega by bol. Okej, builder je celku retrik. Retrik. No akože na Leckingu, vieš na Leckingovi tak väčšinou nebýva. Veď to, Taký tam máš zvyk. jeden hit. No tam to končí. Ale že by to nejako nerfli, alebo že nejako upravili? Toto bude masívne. Masívna? Aha. Ešte masívne. Cítim to v kosti. Pod. Kámo, tak ani jedeš tu. No tak to je piče kokot, kámo, ani jedeš tu. No to. Ale počkaj, on ostáva, hej. No to je dobré. Poďme ešte jedna dúha, nie? Je tu? Pod? Cold coiny? Niečo? Sorry, to kal málo. OK, 470. No poďme ešte jedna dúha, 5 spinov, poďme. To musí. Yes! Ty kokot, tieto, oné. Piči pot. Gold coins. 5, prosím. Max, mega. Nie, to piče. Najhoršie. Málo. Poďme ešte jedna dúha, prosím. Iba jedna, fakt iba jedna. Prosím, iba jedna. Ale no. GG, storoč útok. Káni, vy chcete, aby som sa proste vzdal. Proste tesne pred Maxinom. Proste tesne pred tým Maxinom vy chcete, aby som sa vzdal. Aby som nemal to generačné bohatstvo, aby som to nechal nakrmené nejakým kokotom, aby to oni namiesto mňa vybrali. Tak to je jasné. To je jasné. Okej. Dráčik, aj iba jednu, no tak to je top. Dráčik ďalší. Co by to dráčik, kde dá všetky, alebo tak. Okej, retrik. Taká chill hudba, no celkom, taká zvláštna. Taká nejaké masáži, vieš, také. No. Lucky endingom. Ty kokot. No poďme. Coiny, to je dobré. Potrebujeme nejaký pod, alebo teda multis asi ideálne. Nejaké dobré coiny a multis hlavne. Multi. Čo? Multi kde?
A to je piči, 4 spiny, no, tak to neviem, či ešte niečo trafí. 250, aspoň dačo. Aspoň dačo, ale... Už je to iba otázka času, kedy to hitneš. To je to ako Magic Piggy, hej, to bude rejský Magic Piggo. Čau Mišo, sos. Koľko sa bonusám? Za všetko 8k. 8k bonusám to bol. OK, dosť na piču. Dykes, tak to je disaster. Kámo, ani hudba mi hrá, normálne sa môžeme trpnem, že čo to dá. 6. Á, do piče. Kámo, ani versus nič, tak to je celkom disaster. Ešte irituje jebe na tom, že to je v piči. To by som na pragmatiky teraz, chlapi? Názor. Bolo tak 3... Neviem do piči, ja by som dal... Neviem čo... Akože... By som potreboval si niečo proste akože aj withdrownúť, aby... Som neprevial všetko, no. Vieš, lebo... Kámo, fakt som v zlej finančnej situácii a keď hrám z posledných peňazí každý jeden stream, tak... Si myslím, že to nie je dobré. Vlastne to nie sa... Ty kokot! Škoda, že to nie sú non-premiums. Normálne to išlo postupne dole. Proste skála už je do blata, no tak to je kokotina dobrá. 190. Hej, hej. Gamba? Chlapi, gamba 1 alebo 2, rýchlo, rýchlo, rýchlo. Gamba 1, 2. OK, gamba, to má tutulka. Aburina super. Počkaj. 16 za non bad, non bad, non bad, non bad, non bad, non bad, non bad. Poďme. 200 pada, hneď na prvú. Oh! Do piča teraz na to, do becajse, ty kokot! Chápeš? Ja to mám nervy ako kokot, lebo som prejebal aj ďati na tento vyjebanou slote a s ním becajse a hneď to... Ja to jebem. Soroš! Kurva! To je... Kámo, toto je proste to, že má najviac... No, veľký multi, prosím! 100, 200! Veľký. Kámo, krát 20 tam mohlo byť. Alebo 100. Tá, počkaj. Bielý, nechcem čiernych. Ty skurvenec, normálne najviac čiernych. O! No! 100, 200, 100. Kokot. Krát 20. A málo. 200 pade. Kámo, kde bol toto? Povedzte mi chlapi, kde bol toto, keď som to spinal proste za viac? Vy ste to videli, keď som to spinal, ty kokota prebal, som to asi tak 30k. Jasné. Kámo. Som tu povedal 300-ky, 400-ky, alebo toto všetko. A jasné, hneď jak znižím bet, hneď prvý bonus do bonusu a hneď proste 400x bonusu. To je piči, kámo, normálne mám iba nervy na túto skokotinu. A už profit možno toto je cesta, ale chalani ešte nie je koniec dňa, koniec streamu. Takže môžeme zapnúť, že Bigger Barnhouse bol na chalani. Za 100 doláčovky a hotov. Nazor. Krát 2 je málo. Ale poďme. 5? A trávale. Fúk, už som sa zlákol. No poďme. Aké multis by to chcelo? Takže násobiče ideálne. Chlapské. Chlapský násobič. Okej, no, chlapský násobič. OK, 5. OK, znovu trojka. No poďme, keby to vynásobiť všetko, alebo všade to pridáš. Dead spin, no jasné. Koľko to je? 295? Jasné. OK, mám posledné 3 bonusy chlapi, no. A tak voľno by nás tu puštnú na 10k, nie? Šlo? Freaking bananas, kamoška, o tomto sa prejevala na anglickom streame, tak sa ukáž. Lefaron a Zezeus tie môžu celkom klašniť. Nemám na niečo super, asi nie, že? Čo by som Max, ty čo vravíš, ako fukár? Nie, veď sa bavíme, že videl si keď Ratatouille? Musel vidieť, nie? A tam bola taká scénka, čo tá babka vyjebala proste brokovicu do stropu a spadli tí potkani. Tak to je Simon, vieš? To schovávaš tí potkani. Uj. Čo? Kam to má týzo na banány, normálne takéto?
Ja vlastne, to sú takéto, aha, to nie je super bonus, oni takto strieľajú kamaráde, tieto banány. Aha, už to chápem, no. Som mu piči, že proste, čo to dáva banány a proste ich nestakuje. A to je iba hore, tá kokotina. Tak dobre, aspoň all the way. Začal aspoň 323. Každý peniaz dobrý do profitu, chlapi, zase. Drunkstream, takže buchnite to tam, chlapi, kto nemáte odber. Ja viem, že dosť ľudí stále nemá odber. A je to úplne zadarmo, chalani. Úplne zadarmo. Nechcem od vás žiadnu proste, neviem čo, nejaké predplatné, nejaké donaty, nič neberem, chalani. Fakt. Kámo. Kurva. Tak poďme. Kingy, no. Aha, builder. Do pekla, zlatý. No tak to je cooked. Ak bude 1488 lajkov, tak príjem na Drunkstream názor. Drunkstream s Vugabom. Cook, on to neviem, či môže hovoriť na YouTube. Taký klan, taký, s kapusňami. Donaty sú hore nad webkou. Jaké je to donaty, ty kokot. No máme, akože tam ako zarátaný je to ako keby bezúčový úver, oni, teda pred schválený, 25 000. Čo som si dal? Kurva! To neviem, či akože banka by mi dali to, tak by som povedal, že podpora streamu, díky chalani. Vážim si toho. Super. CSK na noc 4 ani, no možno dávno, uvidíme. Ale kokot jebe tu. No, okej. No, ale pod goldcoin niečo. Tak jebe tomu 50 aspoň, 5. Čo si blázen, tak to odjebalo. Do piče. Ešte na čo? Komu je to ešte jeden blesk, ja tomu verím. Dá, ale kokot, goldcoin. Do ceny, 15. To dojebal. Ten kol. No počká s tým bleskom. Tak ja viem, že to tak... Veril som, že to dá ešte blesk, ale... to piče. OK, no 9,5k chlap, 1,5k profit. Mid.